slova, ktorá je v jednej knihe, ktorá ukazuje, ako plnosť Ducha Svätého prichádza na Pannu Máriu a ona to potom rozdáva apoštolom. Teologicky je to vynikajúco vyjadrené. A to ukazuje aj amsterdamský milostivý obraz, pretože v Amsterdame Panna Mária prisľubuje nové Turice pre celý svet, pretože ona je tá, ktorá rozšľape hadovi hlavu. Na milostivom obraze z Amsterdamu, milí priatelia, nevidíte už hada. Na globuse na ňom nie je had. Ona je apokalyptická žena. Žena z apokalypsy, matka všetkých národov. Ona je tou ženou, ktorá prišla v apokalypse, Ján ju videl. A drak sa pokúsil prehltnúť ju aj dieťa, ale boli jej dané krídla. A toto dieťa, milí priatelia, pozrite, toto dieťa v náručí Panny Márie, to nie je Ježiš, to sme my. Pretože toto dieťa zrodila s bolestiami. Ona kričí v porodných bolestiach. Ježiša ale porodila bez bolesti. Ježiš bol zrodený bez bolesti. To patrí ku katolíckej tradícii, že Panna Mária porodila Ježiša bez bolesti. O tom hovoril už svätý Augustín. Ale nás zrodila na Kalvárii s bolestiami. Takže ona nás zachraňuje pred zlým, pred zlom, keď sa jej odovzdáme. A to je to dojímavé na tomto amsterdamskom milostivom obraze. To nám pripomína ženu, ktorá bola prislúbená v raji. To nám pripomína ženu z Kány Galilejskej. To nám pripomína ženu pod krížom, kde Ježiš hovorí: žena, hľa tvoj syn. A pripomína nám to aj ženu. A preto ju Boh aj korunoval, tak ako ju máme v našom strede. A tým sa v istom zmysle nachádzame akoby v Santa Maria Maggiore Nitra a Santa Maria Maggiore. Nie je to nádherné, nie je to pekné, že v roku svätého Cyrila a Metoda môžeme byť tu v Nitre, v meste týchto dvoch svätých. Teraz tento jubilejný rok, že máme tu modlitebný deň a že vy ste prišli v takom hojnom počte a že k nám príde aj otec biskup. A ak sa nemýlim, tak ho už teraz vidím, že je v našom strede. Ďakujem vám, milý otec biskup William. Ďakujem vám. Ďakujem, otec biskup William. Spolu s vami je s nami aj otec kardinál, pretože popoludní príde aj sekretár otca kardinála, otec Petera, tak budeme všetci zjednotení aj so všetkými veriacimi, ktorí nemohli prísť, pretože niektorí nemohli prísť, lebo padli alebo sa zranili. Jeden kňaz, ktorý chcel prísť, nám telefonoval, že ochorel, ale duchovne je s nami zjednotený. Vy poznáte toto dieťa. Nie je to dievčatko, je to chlapček. Je to Karel Vojtila. On strátil svoju mamu, keď mal 8 rokov. Potom však našiel svoju matku v Panne Márii. On mal byť tým, ktorý mal toto totustus Ludovita z Montfortu, ktorý mal priniesť toto zasvetenie celkom na východ, tak ako povedala Panna Mária vo Fatime, že sa máme zasvetiť Panne Márii a pápež má zasvetiť celý svet Panne Márii. To, čo ona povedala na západe, uskutočnil pápež z východu. Veď v jednom posolstve sa hovorí, svetlo príde z východu. Áno, slnko vychádza na východe, ale tento svätý otec, tento chlapec, o ktorom ešte nikto nevedel, že sa raz stane pápežom, on niesol tento kríž, že stratil svoju mamu, kedy chlapec potrebuje mamu najviac. Ale on našiel inú matku. A toto sa naučil od svätého Ludovita. Tu ho vidíte, toto je Ludovít z Montfortu vo svojom sarkofágu. Jeho pochovali s jeho soškou Panny Márie. Jeho telo je obalené voskom a
Panna Mária je matkou všetkých ľudí, pre každého človeka. A tento Ludovít z Montfortu tak veľmi pekne povedal, on tak pekne hovorí, kto je zasvetený Panne Márii, toho Panna Mária ponára do mora svojich milostí. Počúvajte, aké je to krásne. On hovorí, kto je zasvetený Panne Márii, toho Panna Mária ozdobuje, naplňa svojimi zásluhami. Ona mu darúva svoju milosť. Ona ho osvecuje svojim svetlom. A zapaluje v ňom svoju lásku. Vypočujte si to, to platí pre nás všetkých, kto je zasvetený Panne Márii. Tomu Panna Mária darúva svoje milosti, svoje čnosti, osvecuje ho svojim svetlom a zapaluje v ňom svoju lásku. A to je teraz veľmi rozhodujúce pre povolanie slovanského pápeža Totus Tus. A vy tomu určite najlepšie rozumiete, milí Slováci, vy tomu rozumiete veľmi dobre. Aj tí, ktorí sú tu z Maďarska, aj tí, ktorí sú tu z Čiech alebo z Rakúska. Všetci ľudia majú toto povolanie stať sa Máriným dieťaťom, ale tento pápež nám to úplne odznova pripomenul, lebo na to môžeme tak rýchlo zabudnúť. A tento svätý Otec, tento mladý muž tak veľmi dobre pochopil, že on potrebuje Pannu Máriu ako ochranu. On pochopil, že Duch Svätý, Božia láska nám je darovaný cez Pannu Máriu. Počúvajte, čo hovorí svätý Ludovít. A dá sa to veľmi dobre zapamätať. Počúvajte, ako pekne to hovorí. Svätý Ludvík hovorí, keď Duch Svätý nájde v nejakej duši svoju nevestu, Pannu Máriu, napríklad v tebe, ak v tebe nájde svoju nevestu, Pannu Máriu, ja ťa poznám, ty si otec, tu je tvoja milá manželka, tu sú tvoje 2 deti, ty ako mladý otec sa môžeš celkom zasvetiť Panne Márii, ty si to už urobil. A keď Duch Svätý nájde v tebe Pannu Máriu, svoju nevestu, on sa okamžite ponáhla do tejto duše, celkom do nej vojde a prebýva v nej. A to v tej miere prebýva v tej duši, v akej táto duša dovolila vojsť do seba Panne Márii. Je to neuveriteľne pekné. Ján Pavol II o tom často rozprával. V tej miere, akej pustíme do nášho srdca Pannu Máriu, v tej miere sa nám daruje aj jej ženích, Duch Svätý. A svätý Ludovít hovorí, Duch Svätý spolu s Pannou Máriou urobili to najväčšie dielo všetkých čias. Najväčšie dielo, nikdy predtým a nikdy potom sa nestalo niečo väčšie. Čo? Vtelenie. Duch Svätý spolu s Pannou Máriou. A on hovorí, Duch Svätý cez Pannu Máriu urobí aj všetky veľké diela konečnej doby, v ktorej teraz žijeme. Pretože Duch Svätý cez Pannu Máriu bude formovať veľkých apoštolov, ktorí budú vystupovať v týchto posledných časoch. A Ján Pavol II bol takým apoštolom. A on ďalej hovorí, keď Duch Svätý dnes nemôže robiť veľké diela, ak ich môže robiť len málo, tak jeden z hlavných dôvodov je tento. Počúvajte. Jeden z hlavných dôvodov je ten, že duše príliš málo vpúšťajú do seba Pannu Máriu. Ja to všetko hovorím v duchu blahoslaveného pápeža, vášho blahoslaveného pápeža a aj v duchu biskupa Hnilicu, od ktorého som sa veľmi veľa naučil a ktorý spolu so všetkými zosnulými mučeníkmi a svedkami viery ťažkej doby, teraz je bez pochyby duchovne s nami, sú bez pochyby s nami. Ja to nehovorím jednoducho zo mňa, ale to je poklad katolíckej cirkvi a tento poklad musíme vysvihnúť aj v novej evangelizácii, pre novú evangelizáciu. Toto je Karol Vojtila a toto neukazujem tým, že je športovec, ale toto bolo v kameňolome. Čo vidíte tu na jeho hrudi? Je to mariánsky škapuliár. Pápež vo svojej knihe, kde hovorí o tajomstve svojho kňazstva, ktoré napísal
k 50. jubileu kňazskej vysviacky on tam píše, že ako 10-ročný som si zobral mariánsky škapuliár a ešte stále ho nosím, aj ako pápež. A keď sa potom stal pápežom, on si toto totus tuus vzal do svojho pontifikátu. On bol už totus tuus. Ako chlapec, ako mladý muž, ako kňaz, ako biskup, bol totus tuus kardinál a totus tuus bol potom aj ako pápež. A preto korunu Panny Márie v Čenstochovej na korune je napísané totus tuus. Ukážem vám to aj v detaile. Môžete si to lepšie prečítať. Vidíte to tam na korune totus tuus. V Čenstochovej, pretože on vedel, že za všetko vďačí Panne Márii.